Ahojte, v tomto videu ideme viazať chrobáčika z polycylónu. Začneme tým, že si na háčik upevním viazaciu niť. Prebytočný končík si odstrihnem. Ďalej si z polycylónu vystrihnem malinký pásiček. Zhruba takýto. Upevním si ho na koniec háčika. A zatiaľ s ním nič nerobím. Ďalej použijem dubbing takejto farby a malé množstvo nanesím na nitku. Zo párkrát prekrúžkujem. Ďalej si zoberiem zo 3 lúče z pavieho pierka a konček si prichytím o háčik. S pávom si prekružkujem až dopredu. Niekde sem. Zaistím si a prvý dok odstrihnem. Následne si zoberiem polycylón a prehnem ho dopredu, kde si ho prichytím. Nejak takto. Polycylón si môžem ešte nožičkami ostrieť podľa toho, aký chcem tvár. Ďalej si zoberiem dubbing takejto farby. Malé množstvo si nanesiem na nitku. Prekružkujem. Predu si robím uzlík. A môžem odstrihnúť niťku. Mužku si zo spodku ešte trošku nalakujem. A je hotovo. Chrobáčika máme hotového, už nám ho stačí iba zobrať k vode a otestovať. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like, odber a do komentáru napíš, ako ich vieš ty.